Ahojte žienky, poďte sa spolu so mnou preniesť do prítomného okamihu za pomoci meditácie a esenciálnych olejov. Ja používam esenciálne olejčeky veľmi rada ako takú skratku k prítomnosti. Dnes použijem olejček Arise, ktorý mám veľmi rada pri meditácii. Tento olejček obsahuje zmes olejov, ako je citrón, osmantus, greb, medovka, sibírska jedľa. Tie citrusové oleje nám z emočného hľadiska vedia pozdvihnúť náladu, vedia nás motivovať ku krokom, ktoré túžime v živote podniknúť. Zatiaľ, čo tá sibírska jedľa a medovka nám k tomu dodajú taký kľud, taký nadhľad, aby sme vedeli vidieť veci z tej lepšej perspektívy, s pokojom a pochopením. Tak si to poďme spolu vyskúšať. Takže priprav si svoj olejček, ak máš doma olejček Arise. Ak ho nemáš, nevadí, priprav si iný olejček, ktorý máš veľmi rada. Teraz budeme ovoňavať olejček rôznymi spôsobmi a následne ťa prevediem meditáciou. Nechaj sa viesť, uvoľni sa, dopraj si túto chvíľu len pre seba. Príď spolu so mnou do prítomnosti. Na začiatok, čo je veľmi jednoduché, olejček ovoňame. Nebude to však bežné ovoňanie olejčeka. Bude to ovoňanie olejčeka v prítomnosti. Toto mi veľakrát pomáha. Je to fakt taká moja skrátka do prítomnosti. Takže otvor si olejček a teraz tento olejček ovoňame z fľaštičky, takže to precítime. Bude existovať len vôňa olejčeka a náš dých. Vyskúšaj si to. 3-krát sa nadýchni z olejčeku, ale precíť tú vôňu. Cíť tú nádhernú vôňu olejčeka. Nič iné neexistuje, len vôňa tohto olejčeka a to vydých. Poďme na to. Verím, že si to užila. A teraz môžeme skúsiť druhý jednoduchý spôsob, pri ktorom si olejček kvapneme do dlane. Stačí 1 kvapka. A teraz si olejček v dlani rozotrieme. A nadýchneme sa z dlane. A zase sa z dlane nadýchneme 3-krát. Zase tieto nádychy budú vedomé. Existuje len tvoj dých a vôňa olejčeku. Poďme na to. 3-krát vedomý nádych v prítomnosti. Uži si to. Dobre. A teraz skúsime tretie cvičenie, ktoré mám tiež veľmi rada. Už máte olejček v dlani, ale keď chcete, kľudne si môžete kvapnúť ešte 1 kvapku. A tento olejček si teraz budeme rozotierať. Rozotrieme si ho po rukách alebo v dlaniach a potom si ho môžeme natrieť aj na krk. Ako máte radi, kde si radi natierate ten olejček? V tomto momente budú existovať 3 veci. Bude existovať náš dotyk, vôňa olejčeka a náš dých. Zamerajte sa na to, sústreďte sa na to.
Teraz si začneme rozotierať v našich dlaniach olejček a precíti vaše dlane, ako sa dotýkajú. Cíť ten pocit. Môžeš sa dotýkať svojich prstov navzájom. Precíť to. Precíť každý jemný dotyk. Môžeš si olejček rozotrieť na krk. Môžeš si pritom zavrieť oči. Uži si tento pocit. A nezabúdaj dýchať. Teraz existuje len dotyk, tvoj dých a olejček. Precíť to. Pohľaď svoj krk s láskou. Vôňa olejčeka ťa bude viesť počas meditácie, ktorou ťa teraz prevediem. Kľudne si nájdi nejaké tiché, pohodlné miesto. Môžeš ostať sedieť, uvoľni sa, opri sa, alebo si môžeš ľahnúť. A nechaj sa viesť mojim hlasom. Dopraj si tento moment pre seba. Zatvor tvoje krásne oči a začni sa sústrediť na tvoj dých. Spravíme si na začiatok 3 hlboké nádychy a výdychy. Pri 3. nádychu zadržíme dých na pár sekúnd. Prvý hlboký nádych, výdych. Nádych, výdych. Posledný nádych, zadrž dých. Výdych. Uvoľni sa, uvoľni celé svoje telo. Precíť teplotu vzduchu. Pozoruj, ako sa tvoje telo cíti. Uvoľni ho. Uvoľni svoje telo, uvoľni každú časť svojho tela a sústreď sa na svoj dých. Začni si predstavovať krásnu lúku, po ktorej kráčaš. Predstav si ten pocit, ako sa tvoje bosé nohy dotýkajú zeme. Predstav si, ako tráva jemne šteklí tvoje chodidlá. Precíť tento pocit, ako kráčaš po lúke. Na tejto lúke rastú bylinky, kvety, stromy. Všetko to, čo cítiš z esenciálneho oleju, dokážeš cítiť na tvojej lúke. Len kráčaj a dýchaj. Užívaj si tento moment. Kráčaj po lúke a preciťuj, ako sa tvoje chodidlá spájajú so zemou. Precíť každý krok. Kráčaš po nádhernej lúke. Precíť vánok vetra,
na tvojej tvári. Precíť teplo slnečných lúčov, ktoré dopadajú na tvoju tvár. Užívaj si tento pocit v prítomnosti, v prírode. Príroda má veľkú silu. Uvedomuj si pocit vďačnosti za to, že dokážeš kráčať. Dokážeš kráčať po nádhernej lúke, plnej kvetov. Dokážeš cítiť vôňu. Dokážeš cítiť dotyk tvojich chodidiel a zeme. Všetko toto dokážeš. Užívaj si ten pocit. Skús to precítiť. Ako tak kráčaš po tejto nádhernej lúke. V diaľke spozoruješ nádherný les. Toto bude tvoj magický les. Keď vkročíš do tohto lesa, budeš sa cítiť v spojení sama so sebou, s prírodou. Bude to ešte silnejšie spojenie, počas ktorého si môžeš vybrať pocity, ktoré chceš cítiť. Môžeš precítiť vďačnosť. Vďačnosť za to, že dokážeš byť, že dokážeš cítiť, že dokážeš kráčať. Kľudne si môžeš spomenúť aj na nejaký nádherný zážitok z tvojho života, z tvojho detstva. Priniesť tento zážitok naspäť do prítomného okamihu a precíť ten moment, precíť to šťastie, radosť, naplnenie, vďačnosť. Precíť to tu a teraz. Všetky tieto pocity si môžeme vytvoriť v prítomnosti. Tu a teraz sa môžeme cítiť naplnené. Postupne kráčaj do tvojho lesa a nezabúdaj dýchať. Nádych a výdych. Hlboký a dlhý nádych a výdych. Kroč s ľahkosťou do tvojho lesa a precíť lásku, vďačnosť, radosť. Uvoľni sa. Precíť tieto nádherné pocity. Nezabúdaj na tvoje spojenie s prírodou. Precíť túto chvíľku. Dám ti teraz pár minút na to, aby si skúsila precítiť všetky tieto nádherné pocity. Len to precíť a uži si tvoj lesík. O chvíľku ťa zavolám späť.
Hlboký nádych a výdych. Je čas vrátiť sa naspäť z tvojho čarovného lesa. Kráčaj naspäť a predstavuj si, ako sa tvoje chodidlá dotýkajú zeme. Precíť tvoje spojenie. Precíť, ako sa spájaš sama so sebou, s prírodou, s Matkou Zemou. A kráčaj. Kráčaj. Postupne si začni uvedomovať teplotu okolo svojho tela. Začni si uvedomovať teplotu vzduchu, ktorý vdýchuješ. Spravíme si teraz 3 hlboké nádychy a výdychy. Hlboký nádych a výdych. Nádych a výdych. Posledný nádych a zadržíme dých. Výdych. Ak si pripravená, môžeš otvoriť oči a vrátiť sa späť. Ďakujem. Verím, že si túto meditáciu užila, že si sa vedela uvoľniť a dostať sa do prítomnosti. Skúšaj, neprestávaj. Olejčeky, tvoj dých a meditácia dokážu veľké veci. Krásny deň.